No a teď člověk, který šéfuje poradcům Roberta Fica, připraven na Slovensku tedy Erik Kaliňák. Já se vás hned ptám, to jste panu Ficovi poradil vy? Tak trochu umlčet některá média, nebo respektive mlčet směrem k ním? Pekný večer prajem aj vám. Áno, jedna z prvých takých rád, ktoré som dal pánovi premiérovi, boli smerom k našim médiám, ale bolo to, čo sa týkalo zahraničných ciest, pretože musím povedať, že keď som mal možnosť vidieť ich reportáže zo zahraničnej cesty pána premiéra, tak bola veľmi tendenčná, manipulatívna a teda ako obvykle kritická jednostrana. Takže som povedal, pardon, a vy jste mediální analytik, nebo jste si dělal nějaké takzvané čárky v rámci kvantitativní analýzy nebo kvalitativní analýzy, nebo to je váš subjektivní názor, to vás napadlo? Viete čo, keď nemusíte si robiť čiarky, keď je to 4 až 6-0. Takže bylo to velmi do očí bijúce. No ale to 4 nebo 6-0 říká kdo? To říká většinou třeba ve sportu nějaký rozhodčí. A tím rozhodčím jste vy, nebo pan Fico, nebo v demokratické společnosti to jsou nějaké nezávislé orgány. My tady máme třeba soudy nebo mediální rady a tak dál. Tak u vás je to tím rozhodčím kdo? Vy a pan Fico? Tak záleží od toho podľa toho, na čo sa pýtate, že či tento názor, ktorý som povedal ja, mal smerovať k nejakému udeleniu pokute. To by samozrejme musela tým pádom riešiť mediálna rada, presne ako spomínate. Samozrejme, že aj v rámci Slovenska má platiť nejaký zákon, alebo teda nejaká samoregulácia médií. Tá ale fatálne zlyhala, pretože médiá sa na Slovensku extrémne zradikalizovali. Ale viete, do veľkej miery sa s môjim stanoviskom... To říká kdo, že sa zradikalizovali? To hovoria absolútne všetci, tak občania, tak výsledky prieskumov, kde neviem, či ste zastihli, ale... Všetci. My třeba v České televizi nemůžeme takhle zobecňovat. My nemůžeme říci, že všichni si myslí. Jsou nějaké sociologické průzkumy, jsou nějaká tvrdá data. Proto jsem mluvil. No, promiňte, presne, že vás přerušuju a už vás nebudu přerušovat. Tam. Ale když mě řeknete větu, že to tvrdí všetci, tak já se ptám, jak vy můžete tvrdit takto zobecněné tvrzení. Pretože som presne išiel naviazať na to, čo ste aj vy spomenuli, na prieskum dôveryhodnosti médií, ktoré sa teda umiestnili na poslednom mieste na rovnakom teda percente ako americké médiá. A viete, naozaj to hovoria všetci v tom zmysle, to bol môj druhý bod, že ono to deklarujú aj samotní novinári, ktorí teda hovoria, že v prípade nášho rozhodnutia s nimi nekomunikovať, s tými konkrétnymi, ktoré teda aj pred voľbami už deklarovali, že teda sme najväčšie zlo na Slovensku, ak nebodaj vyhráme, tak nevíde slnko, poteší sa mafia, zvíťazí fašizmus a všetky tieto podobné prvky, ktoré deklarovali tieto médiá po prehre, ktorú tiež niesli naozaj ťažko, povedali teda, že napriek tomu, že pred voľbami hovorili o tom, že väčšina z nich opustí Slovensko, tak nakoniec zmenili retoriku, povedali, ostávajú tu, budeme robiť zle tejto novej vláde a absolútne, aby ste rozumeli, to najlepšie vystihol komentátor pán Tkačenko z denníka SME, ktorý teda povedal, že on ani nechce, aby sme ho my nejak na úrade vlády vítali alebo mu otvárali dvere, alebo čo nebude čakali s chlebom. On chce iba, aby tam mohol ísť, aby mohol robiť zle. Já s vámi nebudu polemizovat o jednotlivých výrocích, tohle je prostor pro vaše vyjádření, takže ho takto beru na vědomí. Nicméně mě zajímá, kde jste na ten nápad takzvaně umlčet tedy, nebo nechat mlčet o věcech na úřadě vlády 4 konkrétní média, tak kde jste na něho přišel a čím jste se inspiroval? Viete čo, ako som už spomenul, pre slovenské médiá sme tzv. Bad boys, teda zlé. A tak sme si povedali, že by asi nebolo na škodu, aby sme sa poučili od tak predchádzajúcej vlády ako pani prezidentky, pretože na rozdiel od nás sú v očiach médií tí najspravodlivejší, najobjektívnejší, najtransparentnejší, skrátka najlepší politici oproti nám, ktorí sme teda na tej druhej strane spektra. A keď sme teda videli, že je absolútnym štandardom, že pani prezidentka nekomunikuje s médiami, nedáva priestor na otázky, a teda všetkým, musím podotknúť, tak sme si povedali, že tam asi až nevieme ísť v tej našej transparentnosti. Kde jste se inspirovali? Takže inspirovali jste se podle vašeho vyjádření u slovenské prezidentky, nebo někde v zahraničí někdo zakazuje médiím tedy přístup třeba na tiskové konference, nebo jim prostě zakáže dávat vyjádření ze strany premiéra. To jste někde viděl? No áno, to vám práve hovorím, že pani prezidentka si vyberá konkrétne médiá, ktoré môžu dojsť do prezidentského paláca a myslím si, že má na to plné právo. Absolútne to rešpektuje. Myslím si, že aj úrad vlády má právo, pretože je to práve úrad vlády, ktorý nasleduje
nastavuje akreditačné podmienky. A teda pani prezidentka absolútne nekomunikuje s médiami v zmysle, že väčšina jej vystúpení je čisto ako stanovisko bez možnosti pýtať sa otázky. Ďalšia taká inšpirácia, opäť sa opriem o výrok pána Tkačenka ako novinára, ktorý povedal teda, že bolo štandardom predchádzajúcej vlády, že im konkrétnym neodpovedali, konkrétnym novinárom na otázky. A taká posledná inšpirácia, opäť jedna z tých najtransparentnejších bývalých ministeriek spravodlivosti, ktorá priamo tlačovou správou deklarovala, že na konkrétne tlačovky nebudú pripustené občianske médiá, pretože pokladala ich otázky za nepríjemné. Takže řekněte mě, byl vaším vzorem v této záležitosti český prezident Miloš Zeman? Priznám sa, že nie. V zmysle, že by som povedal, že poďme to napodobniť. Nie. Myslím, že príklady, o ktoré sme sa opreli, som vám jasně zadefinoval. Ale já jen, že prezident Zeman v roce 2021, prezident České republiky, řekl, že se nebude vyjadřovat pro Respekt, pro Seznam Zprávy, pro Deník N a pořady České televize 168 hodin a Reportéři ČT. Teď jsme tedy o 2 roky dál na Slovensku a vy říkáte něco, řekněme, analogicky podobného. Tak se ptám, jestli Miloš Zeman, váš vzor, jestli je to zkrátka něco, co se vám tak zalíbilo, že si říkáte, vyzkoušeli bychom to i na Slovensku vůči médiím, o kterých my si myslíme, nebo my říkáme, že to dělají špatně, nevyváženě, že lžou a tak dále a tak dále. Protože on totiž i ten Miloš Zeman tehdy řekl větu, že ta konkrétní média vědomě šíří informace zkreslené, lživé a neobjektivní. Mně to hodně připomíná to, co řekl pan Robert Fico v tom svém vyjádření. No vidíte, ako som povedal, neaktívne sme si od neho príklad nezobrali, ale myslím si, že je to signálom, že ten symptóm a problém nie je na strane politikov, ale na strane médií. Hovorím, na rozdiel od pána Miloša Zemana sa nemusíme opierať iba nejaké o naše subjektívne hodnotenie, ale teda sú to konkrétne výroky konkrétnych novinárov, ktorí teda otvorene deklarujú, že ich ambíciou je robiť zlé vláde, že chcú s nami bojovať a chcú nás poraziť, čo si naozaj nemyslím, keď potom tí novinári v druhej vete hovoria a obhajujú sa tým, že oni majú nejakú právo na informovanosť, že to myslia úprimne. Ak môžem sa ešte oprieť o jedného z novinárov, ktorého teda do určitej miery rešpektujem práve preto, že patril k tej skupine ľudí, ktorí deklarovali, že ak strana Smer vyhrá voľby parlamentné, že odíde a teda naozaj, že jeden z mála to dodržal, za čo klobúk dole, že je takto zásadový človek. On sám povedal, že tieto argumenty, ktoré niektorí novinári využívajú, kde hovoria o tom, že zo zákona vyplýva právo na informovanosť a čo absolútne sedí, ale v zákone takisto aj presne napísaná povinnosť informovať pravdivo, včas a všestranne, čo posledné týždne po nástupe na úrad vlády sú konkrétne príklady, ktoré sú nespochybniteľné, naozaj to nie je len náš názor, je to nespochybniteľné, že klamali alebo minimálne zavádzali, či už úmyselne alebo nie, nechám na každého vlastnom hodnotení. Ale teda priamo tento novinár, pán Arpad Šoltes, povedal, že rozprávať o nejakej informovanosti a dožadovať sa toho, aby mohli komunikovať alebo chodiť na úrad vlády skrz túto možnosť, ktorú im zákon dáva, je nezmysel, pretože úrad vlády informuje o všetkom dôležitom pre občanov aj novinárov, o svojom fungovaní, o zákonoch, ktoré tu boli prijaté na minútovej báze digitálne. To znamená, naozaj nie je dôvod na to, aby ten argument zkrátka nesedí. Tu naozaj nemôže byť reč o tom, že niekoho neinformujeme. Víte, jako pohledem ze zahraničí, pohledem našeho diváka, který možná se neorientuje úplně v těch slovenských reálích do těch nejposlednějších detailů, tak to ale může to mlčení vůči 4 výrazným, seriózním médiím vypadat jako jeden z těch kroků, které už možná slyšeli, že se děli v minulosti například v Polsku nebo v Maďarsku. A je asi logické, že si lidé mohou ptát, jestli Slovensko tedy nebude další zemí, která bude omezovat svobodu slova, omezovat působení médií a naopak, řekněme, vycházet vstříc těm spřáteleným médiím konkrétních politiků. Tak když vám dám tuhle otázku, tak nebude Polsko a Maďarsko vlastně příkladem pro vás? Musím povedať, že takúto otázku si môže položiť naozaj iba neorientovaný človek, ktorý teda nesledoval dianie posledných 3 rokov. Já jsem si ji položil. Jsem pro vás neorientovaný? Tak ak sa môžem tak spýtať, kde ste boli a robili ste takéto relácie v jenom režime bez... Pane Kaliňáku, nevím, jestli nás slyšíte. Že si dané médium... Nechejme běžet rozhovor a já otázku se pokusím položit znovu. Pane Kaliňáku, jestli mě slyšíte?
Pane Kaliňáku, mluvíme tedy o Polsku, mluvíme o Maďarsku, teď nám takzvaně zamrzla ta trasa, tedy ten přenos ze Slovenska. Pojďte mě prosím zopakovat odpověď. Naši diváci se neorientují, nebo já se neorientuju, nebo pořad Newsroom, který mapuje média, tak nemá zmapováno Slovensko dostatečně. Jak jste to myslel? No to na to mi musíte odpovedať vy. Moja otázka je, informovali ste svojich divákov o tom, že za posledné 3 roky sa na Slovensku vypínali občianske médiá v utajenom režime? Já jsem moderátor a vy jste respondent. A u nás je zvykem, že moderátor se ptá, respondent odpovídá. Takže jestli mě můžete nedávat otázky, budu za to rád. Nicméně můžete si vyjet potom samozřejmě takzvaně vyjet všechny reportáže a agendu, kterou jsme Slovensku věnovali. To určitě můžete udělat. Ale pojďte mě prosím odpovědět. Dobre, tak to položím to teda inak. Ak sa túto otázku pýtate naozaj po tom, čo tu 3 roky boli vypínané občianske médiá v utajenom režime bez súdneho rozhodnutia na základe toho, že si dovolili preložiť článok, respektíve rozhovor niekoho, o čem mluvíte? O kterých konkrétních příkladech mluvíte? Mluvíte o příkladech, které přišly po ruské agresi a vpádu na Ukrajinu, tak tohle bylo potom to vaše tedy, nebo vámi zmiňované vypínání médií, protože v Česku také na omezenou dobu některá dezinformační média byla takzvaně vypnuta, pokud použiju vaše slova. Tohle myslíte? U nás to nebolo takzvané, u nás boli vypnuté celé médiá v rozpore so zákonom, v rozpore s európskymi štandardmi, ktoré uvádzajú, že môžete vymazať alebo vypnúť dočasne konkrétny článok, ktorý podľa vás porušuje nejaké zákony alebo sú v ňom uvedené nepravdivé informácie. V tomto prípade boli citované preložené zahraničné rozhovory, v ktorých ľudia dávali svoj osobný názor a tento bol pokladaný za, ja neviem, dezinformáciu, alebo nazvite to ako chcete. A áno, hovoril som napríklad o hlavných správach alebo Infovojne, ale myslím si, že taká čerešnička na torte... A Infovojna je tedy seriózní web, který na Slovensku má fungovat a který rozhodně by měl být, řekněme, tím nejserióznějším, kterému budete odpovídat. Jenom abych si to ujasnil, možná i pro naše diváky. Prosím. Teraz sa nerozprávame o tom, či komu máme odpovedať, alebo nie, my komunikujeme so všetkými. Je to občianske médium. Mluvíme o tom, že nekomunikujete se 4 médii. Tak nemůžete říkat, že komunikujete se všetkými. My dávame von všetky informácie, komunikujeme s každým, kto má záujem o normálnu, férovú komunikáciu a ktorého deklarovanou úlohou nie je nám robiť zle, nás zničiť a poraziť. A posledný bod, predtým, než teda budeme pokračovať, sa chcem ešte vrátiť k tomu, že čo sa dialo za posledné 3 roky. Neviem, či ste to zaznamenali teda, alebo nie, nepýtam sa, iba konštatujem, že ja neviem. Keď bola vyhodená televízna moderátorka práve zo spravodajskej televízie za to, že si dovolila spraviť rozhovor s medzinárodnou autoritou Jeffrey Sachs, ktorý teda presne prezentoval názory, ktoré sú na Slovensku zjavne zakázané, čo sa týka Ukrajiny. A tento rozhovor bol najprv vymazaný a následne bola vyhodená moderátorka. Takže toto je niečo, čo je pre nás cez červenú čiaru a ktorým smerom určite nepôjdeme. My nikoho necenzurujeme, nemáme o to záujem, ide nám o to, a teraz otvorene vám poviem aj ľudsky, nás to dožralo. Ak zasadne vláda, prvý rokovací bod je bonifikácia hypoték, ktoré sme spomínali už minule, teda hypotekárnych úverov a týchto percentných úrokov. A čo sme pred voľbami spomínali, že to bude jedna z prvých tém, ktorým sa budeme venovať. Zasadne vláda, schváli sa riešenie, ktoré teda ide nad rámec politického sľubu a ide pomôcť aj spätne. Predstavitelia vlády, priamo pán premiér, informuje verejnosť na sociálnych sieťach, že bol schválená bonifikácia hypotekárnych úverov a následne si zapnete televízne spravodajstvo na Markíze a povedia, nič také nebude, nič sa neschválilo, žiadna bonifikácia úverov a hypotekárnych nebude. A pritom máte hneď vedľa, si môžete zapnúť televíziu Joj napríklad, ktorá teda deklaruje, že áno, vláda to schválila, bude to fungovať. Tak sa vás pýtam, veľa novinárov aj na Slovensku argumentuje princípom rovnosti. Ja súhlasím, má byť rovnosť medzi médiami, len presne to má byť rovnosť iba medzi rovnými. Ak máte konkrétne médiá, ktoré úmyselne klamú a deklarujú, že je to ich cieľ, a máte tu médiá, ktoré sa snažia spravodlivo informovať, medzi nimi nemôže byť rovnosť a bolo by to z našej strany porušenie zákona, ak by sme robili... Znovu se dostáváme k téme otázce, která byla v úvodu rozhovoru. To znamená k otázce, jestli vy můžete bagatelizovat a zobecňovat, že určitá média
úmyslně klamů, jak říkáte vy, nebo jestli to třeba byl jeden konkrétní příklad, za který se někdo omluvil nebo neomluvil, jedna konkrétní chyba. Já bych se vás teď mohl ptát, jestli vy chyby neděláte, ale to byste mohl potom označit jako za manipulativní otázku. Takže moje poslední otázka, jestliže jste argumentoval tím, co dělala předchozí vláda nebo paní prezidentka, tak to je argumentace k tomu, že vlastně když to někdo dělal v minulosti, podle tedy toho vašeho výkladu, takže vy to chcete a můžete dělat také? Je to tedy ta argumentace, když oni, tak my, tak teď jsme tedy u vlády, tak nebudeme dávat vyjádření 4 médiím? Chápu to správně? Nechápete to úplne správne, je to pekná otázka, ktorú pokladáte. Je to ten režim, že robila to predchádzajúca vláda a bola za to chválená, to znamená, očakával by som, že ak to budeme robiť my, budeme aj my chválení, čo je samozrejme niečo, čo sa nestane, pretože tieto médiá nie sú objektívne. Tolerovalo sa to, akceptovalo sa to, dokonca pri vypínaní občianskych médií sa niektoré médiá tlieskali a súhlasili s tým. My týmto spôsobom nejdeme. My sme vybrali konkrétne médiá, s ktorými považujem osobne, že je toxické mať vzťah, pretože v zásade prekrúcajú. Uvedol som jeden príklad, viem vám uviesť hneď druhý, keď došlo v parlamente k potyčke nášho poslanca, slovnej potyčke nášho poslanca s Igorom Matovičom. Já bych asi pro naše diváky nechodil do, řekněme, 10 konkrétních příkladů, včetně tedy vnitrostranické politiky. Mně šlo o ten princip a šlo mě o to, jestli tedy je správné a jestli tedy opravdu to chápu správně, že 4 média nebudou dostávat vyjádření, ale jiná, která třeba vy označujete za občanská, někdo jiný je označuje za aktivistická, někdo za alternativní a někdo možná i za dezinformační, ta vyjádření budou dostávat. Odpověď prosím v jedné, ve 2 větách a moc vám poděkuju za vaši účast. Budú dostávať informácie všetci tí, ktorí sa k nám nestávajú nepriateľsky, vopred to nedeklarujú a teda nehovoria o tom, že ich cieľom a úmyslom toho, aby došli na úrad vlády, je nám robiť zle. Myslím si, že je to absolútne férový prístup. Děkuji za odpovědi. Erik Kaliňák, šéf poradců Roberta Fica. Rozhovor v celé délce uvidíte na například facebookovém profilu pořadu ČT24 a samozřejmě velkou část tohoto rozhovoru jste viděli právě teď v newsroomu ČT24. Díky za účast. Pekný večer prajem, ďakujem.